niekde si povedala, že tohto boxerista za ľubami sú spev, alebo vieš, niečo také, to bolo akože také príjemné, že oni sa mastia v tom boxerstve. Ja si môžem aj vymyslieť. Alebo hra na flautu, no, vieš. A možno, že chalani to majú radi, ale nechce to priznať, keby taký drsný, vieš, pred tým zápasom. Každý dáva, že triatlon a takéto športy, ale som zvedal na to triatlonistu, že aký tam bude ten základ fyzičná. Mal by byť kvalitný a dobrý. Takže budeme podporovať, samozrejme budeme podporovať aj obidvoch. Každý z vás si nájde jedného favorita, ktorému bude fandiť, tak uvidíme, ktorý z nich vyhrá. Jedno kolo bude minútu a pol trvať, takže chalani, do boja. Zatleskáme chalanov. Môže ukázať, že začne tretie poradí kolo.
Takže sú tam aj nejaké tematické gestá od týchto dvoch aktorov. Ale niekedy sa teda znam, že aj tie sympatické gestá sú úplne mimo, lebo kávaj si dávajú, čo to dá. Máme už len nejakých 10 sekúnd, tak prosíme chalani, bojujte ešte posledné sekundy. Aspoň teda tento ročník a rozhodnutím je remíza. Pretože je remíza, obyvajúci to úžasný svet. Toto je veľmi dôvod. Lebo ja to mám s nimi nejakú takú dohodu.